Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. K Ježišovi prišli niektorí saduceji, ktorí popierajú zmŕtvých stane a pýtali sa ho: Učiteľ, Mojžiš nám napísal, že ak niekomu zomrie brat, ktorý mal ženu a bol bezdetný, jeho brat si ju má vziať za manželku a splodiť svojmu bratovi potomka. Bolo teda 7 bratov. Prvý sa oženil a zomrel bezdetný. Vzal si ju druhý, potom aj tretí a takisto všetci 7. Ale nezanechali deti a pomreli. Napokon zomrela aj žena. Nuž, ktorému z nich bude žena manželkou pri vzkriesení? Veď ju mali 7 za manželku. Ježiš im povedal, synovia tohto veku sa ženia a vydávajú. Ale tí, čo sú uznaní za hodných tamtoho veku a zmŕtvych stania, už sa neženia ani nevydávajú. Už ani umrieť nemôžu, lebo sú ako anjeli a sú Božími synmi, pretože sú synmi skriesenia. A že mŕtvi naozaj vstanú, naznačil aj Mojžiš v stati o kríku, keď nazýva Pána Bohom Abraháma, Bohom Izáka a Bohom Jakuba. A on nie je Bohom mŕtvych, ale živých. Lebo pre neho všetci žijú. Počuli sme slovo Pánovo. V tomto mesiaci v novembri sa zameriava Božie slovo aj všetka naša pozornosť neustále na pominuteľnosť tohto sveta a na to, čo nás čaká po smrti. Od samého začiatku mesiaca, či už to bol Sviatok všetkých svätých, alebo to bolo spomienka na duše v očistci. Neustále, aj keď chodíme na cintorín a modlíme sa za našich blízkych, tak myslíme na to, čo vlastne čaká človeka po skončení tohto pozemského života. A samozrejme, že ľudia majú k tomu rozličný prístup podľa toho, že či poznajú Božie zjavenie, teda to, ktoré máme vo Svetom písme, to, ktoré nám Ježiš hovorí aj v dnešnom evanjeliu, alebo že či si len nejakým spôsobom sa snažia domyslieť, alebo skorej túžia po tom, že čo by po tej smrti ešte si želali, aby bolo. A tak vidíme, že napríklad človek, ktorý je úplne neveriaci, ktorý neverí v Boha, tak ten sa snaží k tomu životu aspoň čosi pridať. Teda nejakým spôsobom si ten život predlžiť. Chcel by nejakým spôsobom žiť viac, ako len to, čo má vymerané. Či už tým, že bude užívať nejaké výživové doplnky drahé, alebo bude študovať po internete, že zdravý životný štýl, alebo niečo podobné, a len aby ešte nejaký ten rok navyše si pridal k tomu štandardu, ktorý by mu mal byť vymeraný. Alebo sú potom dokonca ľudia, dávali taký dokument televízii, ktorý na to, aby prežili sami seba, tak sa nechajú zamraziť. V Amerike je celá taká firma, ktorá sa zaoberá
tým, že ľudia, ktorí sú nevyliečiteľne chorí, prídu, požiadajú, zaplatia obrovské peniaze a oni ich potom ponoria do tekutého dusíka a zamrazia ich, a aby čakali na dobu, keď ich budú vedieť vyliečiť, lebo majú teraz nevyliečiteľnú chorobu, ktorú ešte nevieme liečiť, a keďže oni chcú žiť ďalej, tak dávajú prednosť tomu, že tak ako ľadový medveď, aj keď to není úplne to isté, že ide, sa uloží na zimný spánok a potom sa preberie, takže títo ľudia, že sa uložia na taký dlhý spánok v mrazničke, a že potom, keď ich zase z nej vyberú, že potom ich vyliečia. Či by sa také niečo niekedy podarilo, o tom môžeme dosť pochybovať, aj keď teda veda už dokáže všelijaké kúsky, ale problém je, že večný život sa týmto získať nedá. Človek sa snaží pridať si pár rokov prežiť sám seba, len aby ešte mohol žiť dlhšie. Alebo potom sú rozličné také filozofie, hlavne, ktoré vychádzajú z toho, že všetko v prírode je kolobeh. Všetko je v kolobehu, všetko recyklujeme, plasty dávame zvlášť, papier dávame zvlášť, všetko. Všetko chceme, aby sa to ešte znovu použilo, aby to nevyšlo na zmar. A presne takto si predstavujú, že aj ľudský život sa recykluje. Teda ten človek neskončí, ale že bude pokračovať zase v nejakej inej podobe, v inej forme, že sa prevtelí a že či už bude ako iný človek, alebo bude ako nejaký iný živočík, iné zviera, a bude stále taký cyklus recyklácie toho života. Samozrejme, tam iba vidíme, že ten človek, ktorý nespoznal Boha a nespoznal Božie zjavenie, predsa len túži po niečom, čo presahuje iba tento pozemský život. Už o mnoho väčší pokrok potom urobili tie filozofie, ktoré hovoria o tom, že v človekovi je duša. A že táto duša má človeka prežiť. Ale Ježiš nehovorí o tom, že duša má človeka prežiť. Ježiš hovorí, že človek celý taký, ako je, tak, ako bol stvorený. To znamená so svojím telom, so svojou dušou, so všetkým, čo od malička mu bolo dané ako dar, tak má dostať večný život. Teda Ježiš hovorí o vzkriesení. Hovorí, že telo má cenu. Filozofia alebo aj náboženstva, ktoré hovoria, že duša má cenu, ale telo nemá žiadnu cenu, že práve naopak, že tela sa treba zbaviť, napríklad taký hinduizmus, hovorí, že telo to nemá žiadnu cenu, to je nám len na príťaž, to nám spôsobí len utrpenie, ale preto, z toho dôvodu, keď človek zomrie, tak oni to telo sa snažia zničiť. No, práve preto ho urobia hranicu, tam položia to telo a spália ho, rozsypú ho ten popol do rieky, aby to telo už nebolo ani len stopa, aby nezostala, aby tá duša, ktorá sa konečne oslobodila, konečne je slobodná, aby už sa nikdy do toho, aby s tým telom už nemala nič dočinenia. A práve z tohoto dôvodu aj kresťania zo začiatku odmietali spalovanie mŕtvych, teda kremáciu, ale nie kvôli tomu, že Boh by nedokázal skriesiť človeka, aj keby bol spopolnený, ale bolo to práve, že sa obávali toho vplyvu tej filozofie, že telo je zlé. Telo nie je zlé. Práve naopak, kresťania pristupujú k telu s úctou, pretože vedia, že toto telo stvoril Boh a toto telo je určené pre večný život. Teda nie preto, že zbavme sa ho a že večný život bude mať iba duša, ale že ten človek tak, ako bol stvorený, tak to bol stvorený dobre. Že telo to nebol omyl, to nebol nejaký Boží omyl, a že teraz sa ho potrebuje zbaviť, lebo to tu bolo niečo zlé stvorené. Práve preto kresťania si uctievajú
aj to telo zosnulého, keď pochovávajú, z úctou ho pochovávajú do hrobu. Ale potom, keď ten človek je svätý, tak tie telesné pozostatky slúžia ako relikvie. To znamená, že majú vysokú úctu. A my musíme povedať, že Boh si tak vysoko váži telo, že my pri každej jednej svätej omši prijímame telo Kristovo. Teda nie dušu Kristovu podávame všetkým ľuďom prijímať, ale telo Kristovo. Znamená to, že Kristus, ktorý žil, zobral na seba ľudské telo, teda ako božská osoba, zobral na seba ľudské telo, chodil po tejto zemi ako človek. Aj potom túžil, aby to telo, to jeho oslávené telo, stále zohrávalo významnú rolu. To znamená, že my sa nechceme nášho tela zbaviť, ale to naše telo je určené pre večnosť. Ako hovorí Ježiš, a že mŕtvi naozaj vstanú, naznačil Mojžiš statie o kríku, keď nazýva Pána Boha Bohom Abraháma, Izáka a Jakuba. A on nie je Bohom mŕtvych, ale živých, pretože pre neho všetci žijú. Teda tu sa hovorí jasne o vzkriesení. Hoci tí Saduceji, presne to boli ľudia, ktorí napriek tomu, že verili v Boha, tak neverili, že by ešte človek aj po smrti mohol ďalej žiť. Tu, presne takto sme to počuli. Ježišovi prišli niektorí Saduceji, ktorí popierajú zmrtvých stanie a vymysleli si, samozrejme oni všetko sa snažili riešiť na nejakých konkrétnych prípadoch, tak povedali, máme pre teba jeden prípad, tak nám ho rozrieš. A uvádzajú tam ten prípad, keď jedna žena, ktorej zomrel manžel, sa znovu vydala, aj ten jej zomrel, znovu sa vydala, 7-krát sa vydala, čo samozrejme, to je len symbolické, že 7-krát, kde to išlo len o tú absurditu toho prípadu, no, aby Ježišovi dokázali, a pýtajú sa, tak keď stanú potom všetci z mŕtvych, tak ktorý ten muž bude mať za ženu? Lebo chceli to obrátiť, aby to bolo ako vtip, ako niečo smiešné, pretože to, že muž má viacero žien, bolo bežné, ale že by jedna žena mala 7 mužov, tak to vyzeralo v tej izraelskej spoločnosti ako nejaký hlúpy vtip. A že sa tento hlúpy vtip má uskutočniť po vzkriesení, tak chceli Ježišovi dokázať, že to je absurdné. Ale Ježiš hovorí, že vo večnosti už manželstvo nehrá tú rolu, ktorú hralo tu na zemi. Tam sú všetci bratia a sestry a všetci tvoria spoločenstvo svätých a nevytvárajú sa tam tie zväzky, ktoré tu na tvoria rodinu. Teda Ježiš im hovorí, že synovia tohto veku sa ženia a vydávajú, ale tí, čo sú uznaní za hodných tamtoho veku a zmrtvých stania, už sa neženia ani nevydávajú. Už ani umrieť nemôžu. Lebo sú ako anieli a sú Božími synmi, pretože sú synmi vzkriesenia. A preto aj my, keď chodíme na cintorín, niekto by povedal, že ale však keď sa modlíme za dušu, tak akú rolu tam hrá ten cintorín? Však duša je duša a telo nech je tam, kde je. A že my sa modlíme za duše, aj to, neviem, či tá terminológia je úplne šťastná, keď nazývame sviatok dušičiek, pretože my sa nemodlíme za duše, nejaké svetielka, ktoré niekde poletujú, ale my sa modlíme za toho človeka. A preto ho navštívime na cintoríne, pretože tam je jeho telo. Čiže ako keby sme chceli povedať, že toto telo celú večnosť bude u Pána Boha. Že ten človek tu na tom cintoríne čaká na vzkriesenie. Že to je len taká spálňa, aj to tak vyzerá, jak taká spálňa, lebo tam posteľ vedľa postele po celom cintoríne a tam tí ľudia, a dokonca niektorí tam majú aj napísané, že usnuli. Že, alebo dokonca tam niektorí majú, že spí sladko, alebo niečo podobné. No, čiže naozaj je prirovnávaný ten stav toho mŕtvého človeka, toho, teda mŕtvého tela, k spánku. A tak ako Pán Ježiš aj úmyselne dokázal, keď bolo dievča, ktoré zomrelo, a oni ho tam zavolali, tak on povedal, že neumrela, ale spí.
Oni ho vysmiali, však vedia, keď je človek mŕtvy, že je naozaj mŕtva, že čo to hovoríš. A Ježiš v tej chvíli mu ukázal, že dievča, hovorím ti, staň. A zrazu ju zobudil. Čiže on je ten, ktorý zobudí mŕtvych. Pretože pre neho smrť je len dočasným spánkom. Ale to, čo nasleduje potom, nasleduje večný život. Spomeňme si na to podobenstvo tých 10 pannách, ktoré tiež išli na svadbu, čo my môžeme teda povedať, že tá svadba to je vlastne tá nebeská hostina, alebo vôbec nebeská bláženosť, že počas života sa chystáme na tú nebeskú bláženosť a išli tam s tými lampášikmi a čakali na ženícha, aby ich pustili na svadbu. Ale keď ženích dlho neprichádzal, tak usnuli, zaspali. A to je vlastne, to vyjadruje smrť. Čiže to, že spia, je smrť. A potom zrazu o polnoci sa strhol krik, ženích prichádza, vstávajte. A oni sa všetci prebudili. Čiže tam je presne vyjadrené to, že tí ľudia, ktorí sa síce nedočkali teda toho ženícha alebo toho Kristovho príchodu počas svojho života, usnuli, pretože kresťania na začiatku ešte, keď svätý Pavol píše list Solunčanom, to je ten najstarší vôbec spis Nového zákona, ktorý máme, tak tam píše, že Kristus už ono dlho príde. Že všetkých mŕtvych skriesi a my, čo sme neumreli, tak nás zoberie rovno do neba. Teda mysleli si, čakali, že to už bude veľmi skoro, ten Kristov príchod. No, odtedy už prešlo 2000 rokov a my vidíme, že aj oni všetci zomreli, aj svätý Pavol zomrel, aj všetci ostatní, ktorí vtedy si písali listy o tom, že my sa dočkáme Kristovho príchodu. A presne to isté platí ešte aj doteraz. Čiže ženích dlho neprichádzal, tak sa im začalo driemať a usnuli. Teda zomreli. A teraz očakávajú, kedy nastane tá polnoc symbolická, ženích prichádza, vstávajte všetci. A vtedy sa všetci vstali a nastal, dá sa povedať, posledný súd, pretože to, jak tam rozlišovali, že kto má olej, kto má lampu zapálenú, kto nemá lampu zapálenú, komu chýba olej, nemá. Čiže ten olej vyjadruje posvedzujúcu milosť, alebo ten plamienok horiaci vyjadruje posvedzujúcu milosť duši. Ten, kto zomrel, usnul v hriechu, s ťažkými hriechmi, tak to je ten, ktorý má zhasnutú lampu. A ten, kto zomrel v posvedzujúcej milosti, teda má ešte v nádobke ten olej, tak to je ten, koho pustili na svadbu. Čiže tam ešte potom v rámci toho súdu, toho posledného súdu, sa potom rozlíši, že ktorých pustia na svadbu, ktorých nepustia na svadbu. Čiže je tam ešte nejaké rozhodovanie, je tam ešte nejaký súd. Prosme teda Pána Ježiša, ktorý aj nás vyzýva k tomu, aby sme mysleli, že na to, že toto naše telo, to nie je určené pre červíkov, aby nás zožrali, ale toto naše telo je určené pre večný život. Amen.